Get ready with me na moju svadbu v Las Vegas. To je tak zvláštne to povedať na hlas. Ideme sa pripraviť na moju svadbu, ktorá bude v Las Vegas a bude jedna z v podstate troch. A idem to vlastne všetko vysvetliť, pretože najbližšie týždne až mesiace budú vlastne vychádzať na mojom YouTubeovom kanáli rôzne videá, rôzne tipy, skúšky a tak ďalej, ktoré budú vlastne vychádzať z toho, čo sa mi bude diať v najbližších 3 mesiacoch. A tak som si povedala, že aj tak si potrebujem vyskúšať, ako vlastne bude vyzerať môj make-up a moje vlasy v Las Vegas. Takže rovno sa vám pri tom vyrozprávam a ideme si povedať všetko po poriadku, lebo určite naše svadby nie sú bežné, nie sú to, čo je asi považované za tú klasiku tradičnú. Tak idem sa ešte úplne odmalovať a vidíme sa tu, aby sme sa pekne po poriadku prichystali. Inak ešte vopred poviem, že toto určite nie je žiadny tutoriál typu, že idem vám odporúčať, ako robiť make-up alebo ako robiť vlasy. Idem sa proste pripraviť tak, aby som to zvládla sama na dovolenke. Tak, poďme na to. Takže, čo sa týka toho, vlastne ako vznikol tento nápad celý. Pred vyše rokom sme sa zasnúbili v New Yorku. A v zásade, hneď ako sme sa vrátili z dovolenky, tak som začala uvažovať nad samozrejme tou klasickou veľkou svadbou. Ale môj priateľ už bol vtedy vlastne naklonený tomu, že nemusíme to robiť úplne tou klasickou tradičnou cestou a že vie si to predstaviť aj v zahraničí. Úprimne ešte vtedy som bola naklonená tomu, že chcem mať tú klasickú veľkú svadbu, pretože predsa len o tom sníva každá žena. Každá nie, ale veľa z nás o tom sníva od malička. Ja som nemala úplne takúto predstavu, že takto to musí byť, takéto šaty musí mať, nič tohto, ale mňa ani vlastne nikdy nenapadlo, že by som mohla mať inú svadbu ako tú klasickú. A teda môj priateľ bol toho názoru, že ak toto chcem, tak určite budem mať teda klasickú svadbu, ale mal tam teda to, že chcel by mať asi takú netradičnú. Ja som začala teda pozerať ceníky, dal som si fakt, že veľa cenových ponúk pre tie vlastne svadobné priestory, ktoré by som si predstavovala, že takto by to bolo úplne top a toto je to, čo vlastne ja si viem predstaviť, že by bolo úplne krásne a že toto by som chcela zažiť. Vtedy som asi prišla na tú realitu toho, že vlastne keď sa hovorí o svadbe, že aká je drahá, tak až tedy som asi pochopila, ako veľmi je drahá. A začala mi to dochádzať, že vlastne aj keď už budeme mať vlastne tú tradičnú svadbu, tak aj tak tam budem potrebovať ísť s nárokmi vlastne nižšie, pretože mať tú svadbu, ako by som si ju reálne predstavovala, tak by som fakt musela byť veľmi závodou na to. A ja si myslím, že sa toto neoplatí jednoducho. Dať za jeden deň také veľké peniaze je vlastne, ja to nechcem volať akože vyhodenie peňazí, pretože ja verím, že je to proste krásne, ale myslím si, že tá nevesta si to naozaj neužije až tak veľmi, ako by si za tým peniaze mohla. Je v strese, ja si myslím, že presne my tým, že to máme také vysoké nároky na to, tak vlastne potom aj očakávame veľa od toho, keby sa niečo stalo, že sa niečo pokazí, tak vlastne sme úplne nešťastné z toho. A ja si myslím, že toto je presne to, kde už som začala ja pochybovať. Začala som sa rozprávať s ľuďmi, ktorí už za sebou majú svadbu a veľa z nich mi povedalo, že oni keby teda idú druhýkrát do svadby, tak to neriešia tým spôsobom tej veľkej svadby a že tiež by radšej teda išli kľudne niekam do zahraničia. A ja som tedy tak začala už nad tým viac rozmýšľať. A keď som vlastne otvorila túto tému môjmu priateľovi, tak som mu povedala, že poďme sa zobrať do Las Vegas. Ono to celé vzniklo vlastne v tom zmysle, že ja som si teda začala pozerať tieto svadby, ako vlastne v zahraničí bývajú, ako to vlastne celé vie vyzerať a tak ďalej. Keby tam bola rodina, tak je to neskutočne drahé, pretože vyriešiť ubytovanie, letenky a tak ďalej, tak to je extrém. To si moc neviem predstaviť a môj teda priateľ si predstavoval, keď hovoril o svadbe v zahraničí, skôr nejaké Bali, niečo exotické. No ale ja som si teda predstavovala Las Vegas s Elvisom Presleym, pretože Amerika, síce sme boli sme v Amerike iba v New Yorku 2-krát, ale ja
ja si myslím, že odvtedy je nejak Amerika poznačená v nás a že ju už z nášho DNA nedostaneme, pretože to, keď vidím nejaké videá z Ameriky, ja tam hneď teraz chcem ísť. Už keď to ideme robiť netradične, tak poďme to urobiť, že je úplne crazy. A vlastne tie peniaze, ktoré by sme dali za ten jeden deň, čo reálne, ja keď som dostávala tie cenové ponuky, tak ono sa to pohybovalo od 12 000 len za ten priestor a catering. Čiže vlastne v tom nebolo nič, že to v tom nebolo vlastne šaty, DJ, fotograf a tak ďalej, čo je neskutočne veľa vecí, make-up, no hrozne veľa vecí, ktoré by som ešte do toho musela pripočítať, čiže reálne by sme sa fakt vyšplhali na cenu 20 000 odhadom. A ja už keď som si potom akože predstavila tých 20 000, že vlastne to je tak strašne veľký peniaz, ktorý naozaj my si vieme užiť 3 týždne niekde za také peniaze, dvaja, a to ešte hovorím teda, že extrémne by sme sa tam museli užívať na to, aby sme tam minuli 20 000, že reálne kto minie na dovolenke 10 000. Čiže tam prišli vlastne pochyby, hlavne vtedy, keď už naozaj som sa začala aj rozprávať s tými ľuďmi, ktorí už za sebou majú svadby. Inak objednala som si takúto Real Techniques paletku štecov, ešte som ju vlastne nedávala z tohto preč, pretože ešte stále sa s tým učím podľa tejto nápovedky, pretože ja som mala doteraz asi že 3 štece, ktoré som non-stop používala a nič viac. A teraz keď vidím tieto všetky, že vlastne ako ich mám používať, tak ešte tu mám nápovedku stále a myslím si, že stále ich nepoužívam dobre, ale nevadí. Ono je to také strašne rozkušnúčke, také maličké, ale ono je to vlastne rovno aj cestovné balenie, čiže naozaj toto si fakt aj zoberiem potom do toho Las Vegas. Tak a tu začali vlastne tie naše, ja keď som prišla prvýkrát za môjim priateľom, že tak dobre, tak poďme do Las Vegas, nech nás zoberie Elvis Presley, tak on bol úplne, že čo? On si myslel úplne, že ja si predstavujem tiež takú romantiku niekde na ostrove pri mori a ja som prišla s týmto návrhom, ale neskutočne sa mu to zapáčilo a v podstate ja si myslím, že to vystihuje hrozne náš vzťah, že sme taký nepredvídateľný, taký crazy a že nerobíme úplne nič tak, ako by sa malo, takže ja si myslím, že to je proste dokonalé vystihnutie nášho vzťahu. Začali sme sa o tom rozprávať, ešte som stále mala samozrejme také, že ešte som pozerala vlastne tie miesta, rozmýšľala som nad tým, ako to spraviť, pretože predsa len ja som veľmi rodinne založený typ v zmysle tom, že ja mám rada rodinné akcie, mám rada to, keď sa rodina stretáva a nechcela by som úplne to zažiť proste bez tej rodiny. Takže keď sme sa o tomto rozprávali, tak mne stále išlo v hlave len to, že ako vlastne urobíme to, aby zároveň sme aj boli s tou našou rodinou, pretože si myslím, že tá svadba, čo si myslím, že napríklad na tých tradičných sa až tak nedieje, že strašne sú ľudia rozkupinkovaní a že vlastne aj tak si sadnú k tým, koho poznajú a nie k tým, koho nepoznajú, tak pre mňa je oveľa dôležitejšie to, že na tej svadbe ja by som chcela, aby sa tie naše rodiny ako keby prepojili, spoznali a ja si myslím, že to je možno prvý aj posledný krát, čo sa takto uvidia. No a tak sme vlastne došli na ten výsledok, že chceme mať aj oslavu, túto, respektíve, že chceme mať tú svadbu v menšom meritku. A my sme to teda nazvali, že to je oslava svadby. A my sme sa to teda rozdelili na tieto dve časti, ako keby, ktorá teda bude svadba pre nás v Las Vegas. Následne sa v zásade pôjdeme zobrať na úrad, čo bude teda ako keby svadba číslo 2, ale tu absolútne je pre nás, že najmenej podstatné. Je to naozaj iba to potvrdenie, podpísanie papierov, ale pre nás ako keby majú oveľa viac, sú dôležitejšie tie druhé dve svadby. Potom teda je tá tretia, ktorá bude vlastne ako posledná celou rodinou, kde budeme v jednom podniku. Bude nás tam okolo 60 a my sme to nazvali, že to je oslava svadby a aj to tak vlastne má byť. Nebude tam už žiadne nejaké extra tradície, teda bude tam určite nejaké aktivitky, nebude tam obrad a bude to naozaj skôr takéto už čo väčšinou býva po tom obrade, väčšinou na tých svadbách. Čiže skôr ide o tú party, o to zabaviť sa, spoznať sa a najesť sa a proste potom opiť sa. Čo sa týka tej Ameriky ako takej, inak ja vôbec netuším, čo robím. Ja iba nejak idem pocitovo a potom si to vymyslím, že či sa mi to páči, alebo nie. Ježiš, jak vy to vidíte, hrozne veľa toho prachu po tom svetle. Sorry. Mojou predstavou je to, že dám si na oči potom toto, pretože
Nejdem vám teda predstavovať moje šaty, ale bude to veľmi pochopiteľné, keď ich uvidíte raz. A teda Amerika, keďže sme boli iba vlastne v New Yorku, tak samozrejme chceli sme ísť na to západné pobrežie, takže vlastne nám to celé dáva dokopy úplne zmysel vlastne ísť do tej Ameriky, urobiť si úplný road trip. V zásade to Las Vegas, kde sa zoberieme, tak to predložiť o tú svadobnú cestu, ktorá rovno bude v tej Amerike. Celé to vlastne zapadá úplne pre nás geniálne. Čo sa ale samozrejme stalo je práve to, že potrebujem dvoje šaty, dvoje make-upy, dvoje účesy, všetko proste dvojmo. Čo je v podstate super, lebo ja si nejak nepotrebujem na to, aby som mala teraz nejaké extra drahé, obrovské šaty. Tie šaty som celkom musela tiež prispôsobovať tomu, že aj keď potom bude tá svadba v tom podniku, tak tiež nebudeme môcť mať nejaké extra tortové šaty, pretože by to nedávalo zmysel. No nielen, že by to nedávalo zmysel, ale hlavne čo by to bolo za praktickosť. O tomto budú tie ďalšie videá, že hľadám šaty, ktoré budú vyhovovať mojim preferenciám. Ja som si ich teda objednala z online, takže ja si myslím, že aj pre budúce nevesty je toto tip, ako možno s tým pracovať. Akože keď sa rozprávame o tom budžete ako takom, tak my sme išli totálne, že na low budget aktuálne, respektíve nie aktuálne, ale celkovo ohľadom tej svadby, ktorá bude tá oslava svadby pre rodinu. Takže my v podstate naozaj si dávame záležať na tom, aby to vlastne bolo viac, že o nás, pre tú rodinu, aby to nebolo o tom, že teraz potrebujeme sa nejakým tým zvyklostiam a tomu, čo sa vyžaduje, proste nejak prispôsobovať. A ja si myslím, že to bude extrémne dobré, akože podľa toho, čo máme vymyslené, tak je to úplne, že top. No a teda budem určite natáčať potom aj celkovo v Amerike, ideme tam teda na tie vlastne 3 týždne. Takže uvidíme neskutočne veľa toho. Začíname v LA, potom ideme do Las Vegas, máme tam rôzne zastávky potom, takže je sa na čo tešiť. Ja budem určite mať aj video o tom presne, ako tá cesta vlastne bude, a kde sa konkrétne budeme zastavovať a tak ďalej, takže bude zo všetkého content. A ja si myslím, že čo je aj zaujímavé pre nejaké nevesty budúce, tak budú tam rôzne typy na nejaké možno aktivitky na tú už svadbu potom. Takže bude čo robiť. No a teraz už len vymyslieť, že teda make-up našťastie na druhú svadbu, ktorá bude pre tú rodinu, tak tam už to mám. To budete aj vidieť vo videjkách, ako sme to skúšali, a vlastne na prvý pokus sa to podarilo podľa mňa úplne že dokonale, krásne. A vlastne teraz skúšame ten druhý make-up, aka Las Vegas. Čiže v podstate potrebujem do toho zakomponovať špitky. Ja aj pri tom výbere tých Las Vegaských šiat, tak som vlastne chcela ísť do niečoho extravagantného. A rovnako aj tento make-up bude musieť byť proste extravagantný, pretože je to Las Vegas. A neberiete sa v Las Vegas dvakrát. A ja som zistila, že úplne na oku to nie je príjemné, ale toto si ich viem predstaviť, ale obávam sa, že mi trošku dokašľú všetko. Ale takto by to mohlo byť pekné. Ja neviem, či som to úplne pochopiteľne všetko vysvetlila, pretože pre mňa už je to taká jasná vec, že sa toto ide diať, ale myslím si, že pre človeka, ktorý to počuje prvýkrát, tak je to iba také, že WTF, čo sa ide vlastne diať. A ja tomu úplne rozumiem, lebo ja stále vlastne tomu úplne nemôžem uveriť, že sa toto ide diať. A som z toho extrémne nadšená a hlavne neskutočne sa teším na to, čo nás ešte čaká. Pretože toto je naozaj niečo, čo sa neopakuje len tak, a preto chcem, aby všetko bolo úplne že dokonalé. A riešim to v podstate dosť dlho, podľa mňa, ale zároveň mám pocit, že hrozne veľa vecí ešte nemám vlastne vymyslených, domyslených a trošku sa toho bojím. A v podstate my máme tú svadbu oslavovú 2 týždne potom, čo sa vrátime z Ameriky, čiže tam už toho moc nevyriešim. Ale tak dekoratérku mám dohodnutú, celkovo dekorácie už vieme, že ako budú vyzerať. Potrebujem ešte dokončiť program, ja vôbec neviem čo s hudbou, pretože tým, že by sme chceli ísť bez DJ-a, tak potrebujem si pripraviť playlisty a tie playlisty, najprv som si myslela, že aké to bude úplne easy, ale potom som si začala uvedomať, že ale veď tam budú proste tak rôzni ľudia, akože ja si myslím, že ani DJ-ovia teraz úplne, že pardon,
že ani DJovia na svadbe proste nikdy nepúšťajú, že každú pesničku je úplne že skvelá, hej. A aj tak najviac podľa mňa sa na týchto svadbách slovenských, proste slovenské, české hity proste na ne všetci tancujú. Ale to môže byť, že byť až tak niekedy neskôr, no. Čiže budem potrebovať urobiť jeden playlist, ktorý je taký úplne chillový, podľa mňa romantický, ktorý tam bude hrať vtedy, keď bude večera a aktivitky. A potom druhý playlist, kedy už sa pomaly začne schylovať k tomu, že už sa začne piť a trošku opúšťať a starší členovia začnú odchádzať. No a potom príde na rad podľa mňa tá hlavná časť. Ja si dám ešte potom umelé myhalnice, keď budem v Las Vegas, ale teraz sa mi asi nechcú dávať. Takže ešte si to predstavte, to by bolo ešte lepšie. Takže ono, aké to akože znie, že budeme mať 3 svadby a znie to, aké by sme mali proste peniaze na rozdávanie, tak ja mám stále pocit, že tí ľudia, ktorí si robia tú klasickú tradičnú veľkú svadbu, tak ja to nerozumiem. To je niečo fakt tak drahé. Ja neviem, vždy, keď som si predstavila proste, že koľko stoja svadby, alebo respektíve, že sú drahé, tak je jasné, že sú drahé. A tak už aj 10 000 je veľa, nie? A nie, že ty kokos 20 000. Takže aké najbližšie videjka budú vychádzať? Najbližšie videjko vyjde o práve tých šatách. A ja som si vlastne teda objednávala obidvoje naraz, keďže som to potrebovala mať v zásade ako keby naraz aj vyriešené. A zároveň som na to nemala taký budget. Ja si myslím, že to bude presne to, čo hrozne vám baba môže pomôcť. Akože je mi jasné, že asi nechcete objednávať online a skúšať si tie šaty a dúfať. Toto ja niekde neviem, jak sa robí, takže ospravedlňte ma. Ešte si to napozerám. Dáme si ešte pinky. A môžeme ísť na vlas. No len tak. Veľmi jemne. No. Si ešte Kiko Milano. Tie oči nie sú úplne 100%. To ešte budem musieť prerobiť potom. Respektíve akože, keď to bude ofitko. No ale teraz to môžeme týmto zafixovať. And let's go na moju hrivu. Ako si musím spraviť vlasy, je to, že v podstate ja budem mať taký rolákový skôr strih bez rukávov. A práve preto by som chcela vlastne si ponechať možno takto vlnky. Strašne jemnúčké. Rozmýšľam stále nad tým, ale rozmýšľala som, že by som toto si dala sem. To by som si tak načehrala s tými vlnkami. Takže na tie vlásky použijeme môj milovaný Freilish. No ja som si to takto zatiaľ pricvykla, ale ešte chcem ukázať, že chcem si urobiť tieto vlastne vlásky pôjdu potom pod to. Dajme tomu. Wow, beauty. No, dobre. I'm not sure. Čiže na toto môžeme to použiť namiesto gelu zatiaľ. Je otázka, či dať trblietky aj na vlasy. Asi to vyskúšam, len takže pre zaujímavosť. No a teraz čo potrebujem? Mám tento objemovač. Ideme to vyskúšať. On tak pekne voľní, ty kokos, na to, že to je len objemovač. Ja normálne koľko si tam toho dávam a mám pocit, že veľa. Ale nevadí. Ale ono to fakt funguje.
No a toto by chcela tak nejak nalakovať. Vyskúšame si aj náušnice, lebo ja si teraz sa do toho nebudem obliekať pred vami, lebo vy to uvidíte v zvlášť videu, ale idem si to ja vyskúšať len pre seba, aby som vedela, ako čo všetko so všetkým vyzerá už teda finálne. A ja si myslím, že ja si dám asi tieto náušnice. Alebo potom tie druhé. To je tiež pekné. Bože, milujem toto, keď mi to tam nejde. Dobre. Že asi sa to oficiálne takto nerobí. Ale somehow to drží. By som bola kľudne za, keby možno ešte viac to potiahnem. Toto už je také, tu máš asi slušné, nie? Dám si tie umelé myhalnice určite ešte k tomu, to samozrejme. Myslím si, že tie tablietky sú pekný doplnok. Pekné, pekné. Mne sa to páči. Dobre to je. Najprv som mala taký z toho, že to je nuda, ale inak tie 3 špitky tomu podľa mňa dosť dobre dodali. Ak máte nejaké nápady na vylepšenie, tak mi ich napíšte do komentára, budem veľmi rada. A teda oficiálne štartujem extrémne dlhú sériu, ktorá sa prevedie asi všetkým, či už tou klasickou svadbou, respektíve našou klasickou, tou oslavou svadby, alebo tou Las Vegaskou. Takže budete vidieť toho podľa mňa dosť veľa. Ďakujem ešte raz za dopozeranie a vidíme sa pri ďalšom videu pri skúšaní svadobných šiat z online e-shopu. Takže uvidíte, ako to dopadlo. Pa, pa.